Do aplikácie Planner sa môžete dostať klasicky cez portál office.com a otvorí sa vám takáto obrazovka, na ktorej vidíte vaše obľúbené plány a ďalšie plány, do ktorých ste boli zahrnutí. Na tomto prehľade automaticky vidíte, ktoré úkoly alebo teda úlohy máte otvorené, koľko je ich v procese, ktoré sú v omeškaní a koľko vlastne úkolov už bolo ukončených. Vytvorenie nového plánu je veľmi jednoduché, kliknete na vytvoriť nový plán, zadáte mu nejaké meno a máte dve možnosti. A buď si vyberete, že tento plán je verejný, to znamená pre spoločnosť, alebo je privátny a je určený teda len pre nejakú skupinu zamestnancov. V tomto prípade si vyberáme, že je verejný a dáme vytvoriť nový plán. Po vytvorení nového plánu máte možnosť potom zmeniť tzv. Swim pooly, to znamená jednotlivé krabičky, kam sa zaradzujú a potom úlohy. Ja si to vytváram také nejaké základné, to znamená príprava v procese, dokončené a nejaké externé úlohy. Konkrétne sa budeme demovať, že vytvárame úlohy pre nejakú konferenciu. Zapíšem si prvý úlohu, pripraviť plán akcie, a zadám, dokedy má byť platný a zároveň pridám ďalšieho užívateľa. Ak daný užívateľ nie je členom, tak ho môžeme jednoduchým spôsobom pridať a musíme teda potvrdiť, že sa má stať členom daného plánu. A ten plán potom vieme rozkliknúť a doplniť si nejaké ďalšie parametre, napríklad zmeniť prioritu, ktorá má potom dopad na to, ako sa tie úlohy zobrazujú v jednotlivých systémoch, kedy je začiatok, dokedy má byť daná úloha splnená. No a samozrejme môžeme tam dopísať nejaké vlastné poznámky, to znamená, o čo vlastne tá daná úloha je, a tieto poznámky pripnúť potom, aby boli viditeľné priamo z tej plánovacej plochy. Alebo daná úloha môže mať ešte nejaké podúlohy, tzv. Checklist, kde si môžeme doplniť jednotlivé body daného checklistu. A opäť je možné vytiahnuť tento checklist priamo do tej plánovacej plochy a tým, že klikneme na položku Show on Cards, respektíve ukázať na karte. K danej úlohe si potom môžeme pripojiť nejaké prílohy a tie prílohy môžu byť buď nalinkované z nejakého verejného zdroja, môžete ich nakopírovať z počítača, poprípade nalinkovať na SharePoint. No a za každým alebo nad každou úlohou potom môžete viesť konverzáciu pomocou komentárov. Takže ak daná úloha patrí viacerým ľuďom naraz, tak si vedia vlastne vymieňať tie informácie pomocou komentárov a tie komentáre potom zostávajú v kontexte danej úlohy. Rovnakým spôsobom si pridám ďalšiu úlohu a priradím ju nejakému človeku a dám tomu nejaký deadline, respektive dokedy má byť daná úloha splnená. Veľmi jednoducho potom dokážem dané úlohy prehadzovať medzi kategóriami, no a potom to má dopad vlastne do celkového pohľadu, takže keď si kliknem na tzv. Charts, alebo teda grafy, tak to vidím rozdelené podľa priorít, podľa tých jednotlivých kategórií, podľa ľudí, respektíve podľa užívateľov. Dokážem sa prepnúť do tzv. Schedule boardu, to znamená, vidím to v čase zasadené do kalendára. No a ku každému planéru sú potom vytvorené ďalšie podzložky, a to sú konverzácie, súbory, je tam OneNote, respektíve Notebook. A takisto dokážeme vlastne pridať daný plán do Outlooku, a to znamená, že sa vám to bude zobrazovať ako ďalší kalendár, aby ste potom vedeli koordinovať svoju internú aktivitu voči danému plánu. Čo sa týka OneNote, tak ten je automaticky zdieľaný tak ako ostatné súbory a ostatné komponenty, a takže je to výhodné na to, keď si potrebujete urobiť nejaké poznámky zo schôdzok, poprípade viesť nejakú dokumentáciu ku danému projektu. Takže platia tam úplne štandardné pravidlá, také ako v každom jednom OneNote, akorát to, že daný OneNote vlastne zostáva v kontexte daného plánu. No len pripomínam, že je celkom ideálne si daný OneNote pripnúť do klasického desktopovej aplikácie,
tým pádom tá synchronizácia prebieha automaticky na pozadí a nemusíte riešiť, či máte pripojenie k internetu alebo nemáte. Giving shape to ideas. Konica Minolta.